Nebaví ich denne čakať v zápchách. Z mostu pri Bratislave sa do Bratislavy dochádza ťažko. Koľko vám to trvá ráno? No minimálne hodinu. Preto hľadajú komfortný byt v Bratislave. Mohol by byť štvorizbový, ale nevadil by ani trojizbový. Najlepšie bolo podunajské Biskupice v Rakuňa. A ešte mi povedzte, aký rozpočet na to viete uvoľniť? Maximálne 220 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.